Takže čaute, ďalšieho videa v tomto videu, ako môžete poznať podľa názvu. Ideme si vyskúšať ďalšieho hráča, teraz to bude Karnebal, alebo Karnibal, Ben Arfa, takže je to 86 karta, môžete ho vidieť tuto, som ho skompletizoval, jeho weekly objective kartu 86 SVZ-ko, 5 hviezdičkové skilly má, je to proste karta, ktorá bola naposledy dobrá asi tak vo FIFA 16, kde mal úplne neuveriteľnú TOTS kartu, a na ktorú si pamätám, že to bolo super, takže som zvedavý, ako sa mi bude s ním hrať, možno si urobíme nejaké tie skilly s ním, vyskúšame proste rôzne nejaké skill góly a proste uvidíme, ako tam bude hrať, či bude dobrý, či bude zlý, poviem vám na konci videa, ako vždy, že či si myslím, že sa oplatí ho získať do weekly objektívu. Myslím si, že každý sa oplatí získať, lebo aj tak, aj keby ste ho nevyužili a nebol by vám dobrý, nehral by vám dobre, do SBCčky sa to vždy zíde. Takže myslím si, že proste tie requirements, tie požiadavky na to, aby ste ho získali tých všetkých tých troch hráčov a no a tento VR je úplne easy, tak proste sú podľa mňa adekvátne tomu, čo dostanete späť. Myslím si, že napríklad ten Tališka za tých 10 výhier stojí. Ten Chance myslím, že za 9 výhier stojí. Fakt myslím, že to stojí za to. Tie karty sú fakt akože celkom dobré. Ak samozrejme máte Icon Ronalda a máte všetko proste máte neuveriteľné, tak dobre, možno vtedy si poviete, že dobre, je to strata času. Ale ak sa chcete zabaviť, chcete si vyskúšať nejaký fan squad builder postaviť, myslím si, že sa to fakt oplatí a sú to fakt zábavné super karty. Takže ak by bolo na tomto videu 550 lajkov, bolo by to úplne super. No a teda poďme si ho rovno vyzvihnúť tohto tu Hatema Ben Arfu. Takže 86, skompletizoval som ho dosť easy, vidíte 86 84 rýchlosť, 81 strely, 82 prihrávky, 89 dribbling, 34 obrana, 68 fyzika. Nie je to nejaká neuveriteľná karta, ale ten dribbling napríklad je na tom dosť dobrý a má proste dosť vyrovnané staty. Všetko má 80 plus až okrem obrany a fyziky, čo nie je nejaké extrémne dôležité na SOZ-ku, lebo je to proste vyslovene SOZ-ko. Takže môžete vidieť 5 hviezdičkové triky, 4 hviezdičková slabá noha, strežný nižší, work rate 178 cm výška. Vidíš, že rýchlosť má dobrú, zrýchlenie má dobre, čiže to je dobré na takéto skillovanie, bude to mršný hráč určite strelbu. Má dosť slušnú zakončovanie, možno trošku slabšie, ale dá sa to vylepšiť. Samozrejme nejakým tým chemstylom, prihrávky má dostačujúce na SOZ-ko, dribbling má veľmi dobrý, hlavne ten dribbling, stabilita, mršnosť, to si myslím, že bude dosť zaujímavé na ňom, že proste má 5 hviezdičkové skilly a je dosť mršný, čiže to, na to sa dosť teším. Jediná teraz slabina, ktorú som si tu všimol, je 56 vytrvalosť, okay? Čiže budeme ho pravdepodobne striedať, ale rozhodne ako super sub si myslím, že stále môže byť dosť celkom zaujímavý, dosť zábavný si ho tam sadnúť nejakej 60. minúte alebo kľudne cez polčas a určite vám to tam vydrží, ten polčas odbeha jak nič. Takže poďme si ho rovno posať do klubu, ukážeme si, aký tým sme postavili v tomto videu a môžete to vidieť, takže není moc odlišný, ale môžete vidieť, jediný chýbajúci hráč presne sem pôjde tento tu Ben Arfa, ktorého práve máme, takže môžete vidieť, tu je a takto to teda bude vyzerať. Všetci sú na 10 chem až na tohto tu Dembeleho a prečo má 7 chem? To som nejako nedomyslel. Čo? On má 7 chem? Mne sa zdá, že ja som tu videl, že mal 10, keď som to skúšal v konceptoch. Čo? Haló? Tak on fakt asi má iba 7. No tak som kúpil Once to Watch tohto tu a má iba 7 chem. To som nejako nedomyslel, to mi nejako nevychádza. Dobre no, tak asi nie. Dobre, každopádne, jeden hráč na 7 chemistry, to prežijeme, aj tak to nie je katastrofa. Proste som kúpil tohto, tu som si myslel, že bude na 10, ale nevadí. Kúpil som ho za 13 000 coinov. Nech si vyskúšame zase aj niekoho nového ešte v tomto videu, nech máme nejaký zaujímavý squad builder mini alebo jak to nazvať. Tak vidíte, je to celkom v pohodičke karta, nič extra, ale má napríklad 82 fyziku, čiže možno na hlavičky bude dobrý celkom. No 183 cm nie je úplne najviac, ale ani najmenej. Máme tu Dembélého, ktorý som hral naposledy veľmi dávno na začiatku FIFA, ktorý bol pre mňa dobrý, takže som zvedavý, ako sa mi bude s ním hrať. Nie je to jeho upgradenutá verzia, ale nevadí. Takže už na striedačku si asi dám, viete čo, dáme to asi takto. Nech tam mám týchto troch. Viete čo, dáme tam aj Alexandra Pata, nech máme nejakého strikera, alebo nie, Zahaj asi, hej, Zahaj je lepší ako Alexandro Pato, takže takto bude vyzerať naša striedačka. OK. Čiže všetci sú na 10 až okrem tohto tu Dembeleho, takže som si myslel, že bude mať, ale nemá, neviem, proste som si to asi nejako zmýlil s nejakým iným hráčom alebo čo ja viem. Každopádne poďme si nájsť nejakého supera, ako som hovoril aj v minulom videu, tak točím toto stále ešte v ten istý deň, ako som točil všetky tie ostatné, čiže Food Champs ideme hrať, máme tu ešte otvorený stále ten Food Champs, takže poďme si zahrať aj v tejto epizóde dva zápasy s Food Champs. Poďme sa pozrieť, koho nám to nájde a uvidíme, aký bude mať tým. Takže super, bude mať tento tým a to je presne to, čo som nechcel. Mať Cristiana Ronalda, ktorého ja bohužiaľ nemám. Má Royce 94 upgradenutého. Má Brumu, ktorého možno bude striedať, uvidíme. Má tam Griezmana, má dobrú obranu, až na brankára, ktorý nie je najlepší, ale ani najhorší. Proste toto, ak vyhrám, tak zase to bude zázrak ako vtedy, čo sme vyhrali proti tomu silnému superovi. A toto je ešte lepší tým, by som povedal. A ten Ben Arfa rovnosti kofu, rovnosti kofu. Zelený, tam je to, tam gól! Ben Arfa, krásne zakončenie. Je to stikofu, čiže to nie je nič neuveriteľné, ale pekný zelený time finish. Druhá minúta, týpek tam ide rovno striedať niekoho namiesto toho Brumu. Poďme sa pozrieť, koho má na striedačke, že koho by tam mohol tak mať. Takže vidíte, Bruma bude hrať práve LKčko, takže buď tam dá Ibru podľa mňa, buď tam dá Lozana, Saného alebo Wernera si myslím. Ale skôr asi Lozano alebo Sané, keďže je to proste ľavé SOZ-ko. Poďme sa pozrieť, koho tam bude striedať. Každopádne perfektný začiatok do tohto zápasu, ale hovorím, bol to iba kick-off, nemôžeme slaviť. Není to nič proste neuveriteľné, nebolo to nejaký nádherný gól, ale Ben Arfa rovno proste dáva gól, využíva to, že tam proste urobil chybu v obrane rovno z kick-offu a vyhrávame 1-0. Poď Ben Arfa,
Good, prihráva to na Usmana Dembeleho. Usman Dembele striela, dáva tyčku. Areola to tuším vyrazil? Áno. Škoda. Ben Arfa mohol mať rovno asistenciu, Dembele mohol mať gól. Tak toto sme mohli premeniť. Takže koho tam dal? Vidíte, nakoniec tam dal Saného. Predpokladám, že to bude nejaká jeho špeciálna karta, pravdepodobne možno headliner alebo niečo také. Takže dobre, už tam má aj toho super saba, ktorého tam chcel mať rovno od začiatku. Pozor. Royce a dáva gól. Pekný driven shot. Nečakal som, že to tam vystrelí a pekné zakončenie. Tio, inak tá Royceová karta je neuveriteľná. Som ani nevedel, že jak vlastne sa upgradela potom Winter upgrade, tá jeho potom. Takže máme tu polčas 1-1. To je s takýmto tímom úplne super, akože, ale škoda, ten gól proste mohli sme to tam kľudne udržať. Myslím si, že nám aj akože máme trošku viac šancí. Myslím si, že sme trošku viac u lopty, ale poďme sa pozrieť, či nám to potvrdia štatistiky, lebo možno sa mi to iba zdá. Takže vidíte, štatistiky sú vyrovnané, trošku viac držania lopty, takže OK, remíza je asi zaslúžená. Poďme rovno do druhého polčasu. Jediné také mínus na tom Benar je fakt, že už je celkom unavený. Má tam tuším jediný je taký, čo má trošku tak akože dožltá tú staminu. Ostatní majú ešte tak, že celkom zelené, takže v tom je to fakt tá nevýhoda, ale hovorím, ako super sub si myslím, že stále by mohol byť dobrý určite. Pozor teraz Cristiano Ronaldo! Donnarumma pre boha, čo sa tu deje? Poď, daj to preč, OK, good. OK, takže chalan to ide pozastaviť. Dostal ešte žltú kartu. Poďme rovno ste dať aj my. Mám chuť ako Ben Arfa dať preč, ale hrá sa mi s ním dobre, takže ešte ho tam minimálne chvíľku nechám. Ako nie je to až taká katastrofa proti ostatným, ako áno, je to dosť nižšie, ale nie je to zas až zomiera. Takže dobre, dáme tu s týmto Dembelem sa mi zatiaľ nehralo nejak dobre, tak dám tam záhu, nech tam máme niečo niekoho rýchlejšieho. A viete čo, normálne Astor risknem, dám preč Chana a dám tam Tališku. Chcem proste niekoho, kto proste pomôže Ben Arfovi ísť do útoku a Chan není vysomene najlepší hráč na auto, takže poďme sa to pokúsiť vyhrať tento zápas. Fakt na to máme. Túto druhý polčas minimálne tlačíme fakt dosť. Aj teraz pozor. Sané to môže centrovať na Ronalda, má tam aj Ibrahimoviča, určite to spraví. Jop, presne to sa dalo čakať a Ronaldo mi dá z hlavičky v 79. minúte gól. Proste jeho prvá väčšia šanca, z ničoho nič, proste hlavička v druhom polčase a to je krása, fakt nadhra. V takýchto situáciách neviem nič spraviť, proste tu sa ukazuje, že jeho tým je moc dobrý, takže bohužiaľ, tuto fakt ako nemohol som asi nič viac spraviť. On to zdržuje. Normálne ja mám slabý tým a proste on má potrebu to zdržovať, hej. Fakt ako super, ešte teraz to nacentruje a dá mi druhý gól s Ibrahimovičom z lavičky. Takže takto, fakt, takto, hovorím, to sa nedá brániť, nemohol som tiež nič tam viac spraviť. Ako dobre, mohol som tam zabraniť centru, ale proste jemu to fakt stačí vyslovne nacentrovať a ja tam nemám šancu samozrejme v obrane toto brániť, keď tam má Ronalda aj Ibrahimoviča. To sú proste na hlavičky fakt machry, čiže neviem tam nič spraviť. Podľa mňa tento zápas som mohol v pohodičke vyhrať, kebyže som mal lepší tým, svoj hlavný, čo stále ho nemám, tak myslím si, že by som tohto typka porazil, ale dobre, to je jedno, to je nepodstatné. Čo už stáva sa s týmto tímom, to mám fakt ťažké, no a vidíte, šance som mal. Takže koniec zápasu, prehrávame 3-1, fakt len dve hlavičky by som mu vyhrali zápas, také proste center a bum, hlavička gól. Ben Arfa inak man of the match, čiže nie len z môjho tímu najlepší. Vidíte, fakt vyrovnaný zápas, na to, že som mal taký super, teda taký slabý tím, ale mal neuveriteľný tím, tak si myslím, že som zahral dobre, fakt len tie hlavičky ma tam proste potopili ku koncu, mohol som to kľudne vyhrať, ale nevadí. 1-3, takže prvý zápas prehra, ale Ben Arfa dal gól, ten bol pekný, bol to síce z kickoffu, ale pekný zelený time, a hral sa mi s tým dobre, hej. Takže poďme ešte jeden posledný zápas. Takže posledný zápas v tomto videu bude proti tomuto týmu. Tiež neuveriteľný tým, má tam toho Hulka, ktorý vyzerá veľmi dobre. Takže tu bude problém, má 3 ikony. Nie je to tak super tým ako ten minulý, by som povedal, ale len o trošku horší. 3 ikony fakt, takže aj ten Hulk, toho sa dosbojím. Takže poďme sa to pokúsiť vyhrať. Ak nie, tak sa nebudem diviť, lebo fakt tento tým, každý tým proste, ktorý stretávame, je lepší. Dembele. To je ono. Nice. Poď vyskúšať to tam prihrať. Boom! Courtois, dobrý zákrok, škoda, to bol Ben Arfa, tuším, ani som to na neho nemieril, ale išlo to na neho. Poď. No tak, Ben Arfa, gól! Krásne zakončenie od neho, do ľavého horného rohu. Perfektná petelica do Courtois, tam už nemohol nič spraviť, bolo to perfektne namierené. Pojde sa krásna petička a Courtois to skoro to chytil náhodou, nešlo to až tak do rohu, ako som si myslel, ale fakt silná strela, nechytil to, 1-0, 42 minúta, nice. Poď, teraz mi tam nabehne niekto. OK, pod Dembele, toto musíš dať gól. Boom, je to tam, 7 times finish, poslal som ho, on sa, tuším, že sa hýbal dozadu, chcel to akože tak mi skomplikovať, ale hovorím, vystrelil som včas, petelica od neho a Musa Dembele, nádherné zakončenie, krása, 2-0. Takže rovno polčas, v 42. minúte a 45. minúte sa nám podarilo skórovať a skoro to išlo 0-0 do polčasu, ale vidíte, zaslúžime si vyhrať, rozhodne dominujeme tohto týpka, aj keď má super tým, dominujeme a to je dôležité. Ben Arfa má svoj gól, Dembele pridal druhý, no a poďme to už len vyhrať. To je ono, teraz Dembele, pekný skill, pekne, ešte, no to je nádherné.
Je to tam. Dobre, že to tam padlo. Škoda, kebyže ten Douglas Costa, či kto to bol, keby to zakončil, bol by to krásny gól. Ale dobre, gól je gól. Je to tam 3-0, Musa Dembele jeho druhý v tomto zápase a posiela nás teda do vedenia, ktoré už by sme nemali zahodiť. Fakt. Ako stále, 3 góly mi môže dať v pohodičke, ale toto už si musíme my postrážiť. Pozor, Zola. Teraz Butra Gueño, pekne, Jesus. Nedviet. Prihráva to Butra Gueño a dáva gól. Tam, jak to, že to môj obranca nezachytil, neviem. 63. minúta a znižuje to, takže bacha na to. Budem asi potom striedať. Takže ideme teraz striedať. Dáme dole, viete čo, asi dám dole Kostu, keďže je trošku unavený. Tam hore aj Halka namiesto Dembeleho, lebo why not? Viete čo, nie, Tališku už tam nedávam, nechcem ofenzívny, chcem práve že Chana tam nechať, ktorý je defenzívny, a Matuidio, ktorý je defenzívny. Tališka možno pôjde namiesto Ben Arfy. Uvidíme. Poď, Ben Arfa. Let's go. Vyskúšaj to prihrať. Nádherná prihrávka do behu. Poď späť na Ben Arfu. Ben Arfa, let's go, pekný skill, poď, ešte, obehni si ich tam, nádherne, to je penalta. Tak fú, ale asi 4 obráncov som si tam obehol. Toto bolo zaslúžené, dám to Ben Arfovi, na penaltách nie som dobrý fakt, takže nie som si istý, či s ním dám, ale každopádne pekné to bolo urobené. 98 penalty má? Oh shit, 98 penalty, čo ti dáva? Ok, vyskúšame to. Prečo som mal taký pocit, že pôjde do stredu? Ja som chcel ísť doľava a potom som to na poslednú chvíľu z nejakého dôvodu zmenil a už ako to išlo vysieť, tak ja že počkaj, veď, ale možno zostane v strede. No a neviem, proste ja som katastrofálny na penalty, okej? Okay? Fakt, že to je celé zle so mnou. Matuidi, prihrá to do behu, teraz na Halka. Halk vyskúša to prihrať tuto a to je gól. Zaha. Tak nie. O môj bože, Ben Arfa. Oh shit, kámo, keby som si toho posledného obehol. Kámo, to čo bolo? Ty vole, vedieť, on má 0 staminu a dáva si to tu jak pánko. Čo ti dáva? Ty kokos. Ben Arfa, vyskúša to tam 3 venčotom dať, tyjo, ale fakt akože pekne sa mi s ním ide. Fakt má 0 staminu a ide si týpek, ja vám to hovorím, to je neuveriteľné. Poď ešte Ben Arfa. Ešte bol roll, boom, zakončenie, je to tam! Zaslúžený gól pre Ben Arfu. Fakt, mohol mať hat-trick, keby som dal tú penaltu, ale fakt, má 0 staminu a tak si obchádza všetkých, že to je dačo neuveriteľné. Fakt, ten dribbling má neuveriteľný. Fakt, že keď chcete, kebyže mal vyššiu staminu, bol by to fakt dobrý hráč aj do A tímu proste. Je to tam, týpek rage quitol v 90. minúte, neviem prečo, ale proste rage quitol, ten gól som proste ho donútil rage quitnúť. Zaslúžená výhra, jak nič, fakt toto sme museli vyhrať, oveľa viac striel sme mali na, aj proste aj držanie lopty. Takže fakt, Ben Arfa, veľmi dobrý náhodou, Ben Arfa, bol veľmi dobrý, hlavne v tomto druhom zápase tam proste také skilly dával, že to som ešte nevidel, fakt hrozne mršný. Jediné mínus, čo musím povedať, je tá vytrvalosť. Ale ako super sub napríklad do predĺženia alebo do ku koncu druhého polčasu, keď viete nejaké tie skilly robiť s ním a viete proste si predribovať obranu, je to ideálny hráč pre vás. Keď fakt máte radi mršných malých hráčov, ktorí proste sú vedia urobiť veľký rozdiel v zápasoch takých, kde proste už sú unavení obrancovia a on si tam predribuje všetkých, fakt toto je hráč pre vás, ale odporúčam ho spraviť. A je najľahší zo všetkých. Dá sa spraviť Ben Arfa pri napríklad toho Mčanovi, že napríklad budete mať 11 Nemcov, sabnite tam hneď od prvej minúty troch útočníkov z Francúzska, dáte s nimi gól, vyhráte zápas, bum, máte splneného aj Chana jednu a rovno aj toho Ben Arfu. Alebo zase napríklad to isté môžete pri Tališkovi robiť s tým Ben Arfom. Čiže bolo to ľahké pre mňa ho splniť, asi najľahší fakt z tých všetkých, no zo 4 nie z tých troch, ale ten VH ten je najľahší. Dobre, to by všetko v tomto videu. Ak sa vám video páčilo, dajte like, potešno pošlite komentár a ešte viac odber, ak ste teda noví, zanechajte ten odber, zapnite si notifikácie, to bude všetko, ak by to bolo 550, ako bol by to mega, no a ja sa s vami lúčim a čaute. We'll be right back.